Dobrá piłka, Włodek. Prawie. Mular idzie sam. Idziesz! Brama. Brawo! Mały wystawiony. Ruch z przodu! Michał, to jest za wolno wszystko! Nie ma go, nie ma go. Rzuć na wolne pole! W kierunku Kikiego! Tak! Dalej! Zamykaj! Zamykaj! Kończy to wymyśla. Plusy žiadne, definitívne, ako žiadne. Tam všetko, čo môže byť na jednom meči zlé, to sme my tam dnes ukázali a od zaangažovania, od chcenia hrať, od taktických blendov od individuálnych blendov techničných. To sme všetko dnes ukázali a to je to, čo som povedal, že sa za to stýdim. Ešte budeme rozmluvať, jak ďalej s nimi. Je pravda to, že oni bardzo dlho netrénovali. Mesiace teraz oni netrénovali a ísť rovno do meču alebo do takého obusu ťažkého, ktorý sme absolvovali tých godín a teraz do dvoch ťažkých mečov. Nebylo to pre nich ľahko, ale vieme, čo v nich je a budeme rozmievať ďalej. Ja nepozerám na GKS, ja pozerám na moju družinu a tá zahrala slabo. Vynik to trochu skresľuje, lebo dnes, keď sme mali rozprávu, som povedal pivkážom, keď budete tak hrať v dnešnom meči, ako ste trénovali, tak nemám pochybnosti o tom, že nevyhráme, ale práve to sa nestalo, lebo tie tréningy byli bardzo ťažké, to je normálne a to zaangažovanie aj tá kvalita na tých tréningoch bola bardzo vysoká od všetkých pivkážov. To som ich za to aj pochválil, som im za to vyslovil lob, že tá práca bola dobrá. Ale či už boli hlavou dzisiaj niekde inde, ale jednoducho to zaangažovanie tam nebýva dneska, to je problém.